už sme pri tej sebaláske, tak počúvam častokrát, a mne sa to v živote takisto stalo, keď som bola mladšia, že som si nevarila. Že som jedla len tak úchytkom, alebo som si natrela chlieb s maslom a dala nejaký čaj alebo kávu. A to bolo všetko. A mala som pocit, že keď nemám komu variť, takže nemusím variť. Ale zmenila som to v živote, pretože som potrebovala sa o seba postarať, moje zdravie sa to už hlásilo k slovu. A vtedy som si uvedomila, že ja sa musím o seba postarať a musím sa naučiť variť tak, aby som sa dobre cítila, aby môj žalúdok bol v komforte, aby som nemusela vôbec myslieť na to, že nejaký žalúdok mám, pretože keď sme zdraví, tak nevnímame naše orgány. Takže naučila som sa variť podľa 5 elementov na základe čínskeho stravovania. A uvedomovala som si pri tom, že my potrebujeme variť nie len, že do hrnca dám 5 prvkov, ktoré posilňujú každý iný orgán, ale potrebujeme variť aj v súlade s ročnými obdobiami. Že na jar viem niečo iné, v lete niečo iné, na jeseň, na zimu. A to isté počas dňa, ráno iné, na obed iné, večer iné. Takže v tých cykloch variť som sa začala učiť a baví ma to a teraz vám to odovzdávam.